Husitský kostolík. Nad malebnou obcov Lúčka, nedaleko Rožňavy, stojí husitský kostolík. Kostolík, pôvodne zasvetený narodeniu Panny Márie, bol postavený v 13. storočí v gemerskom ranogotickom slohu. V 15. storočí ho obsadili vojská Jána Jiskru z Brandýsa, husitského vojvodcu, a kostolík získal svoje pomenovanie. Po odchode Jiskru ho opevnili bratríci a pristavili k nemu väžu so strelnicami a obranný múr. Vďaka strategickej polohe na kopci slúžil ako strážna pevnosť kontrolujúca cestu medzi Rožňavskou a Turnianskou kotlinou. Bohoslužby sa v jeho priestoroch konali až do začiatku 20. storočia. Počas prvej svetovej vojny však vyhorel a značne sa poškodil. Napriek zlému stavu sa v 70. rokoch 20. storočia uskutočnila jeho čiastočná rekonštrukcia a konzervácia. Dnes je obľúbeným turistickým cieľom. Návštevníci si môžu prezrieť zachované zvyšky múrov kostolíka a opevnenia s vežou.